Vedecké fakty o zváraní. Teplota oblúka pri zváraní dosahuje teplotu až 6000 stupňov Celzia. To je viac než na povrchu Slnka. Vedel si, že wolfram, ktorý sa používa pri TIG zváraní, sa topí až pri teplote 3422 stupňov Celzia? To je viac než dvojnásobok teploty lávy. Dnes sa už niektoré zvary nerobia oblúkom, robia sa laserom alebo trením. Pri TIG zváraní sa používa argón, interný plyn, ktorý chráni rozstavený kov pred reakciou s kyslíkom a dusíkom. Bez neho by zvar stratil svoju pevnosť. Pri zváraní vzniká UV žiarenie, ktoré je niekoľkonásobne silnejšie než slnečné. Preto je zváracká kukla základná ochrana očí aj pokožky. Vieš, že ručné oblúkové zváranie bolo vymyslené už v roku 1885 a stále sa používa, dokonca aj pri opravách pod hladinou mora. Jednoduché, spoľahlivé a všestranné. Kobes, škola, kde sa zručnosť učí presnosťou.